Po dvojmesačných letných prázdninách sa v 1. septembrový pondelok opäť rozbehol nový školský rok 2023-2024. S kamerou a mikrofónom sme ho tak trochu netradične začali tentoraz v materskej škole na sídlisku Západ na Francisciho ulici. Boli na to dva dôvody. Že je to najväčšia materská škôlka, ktorá sa nachádza s najväčším počtom detí na území mesta Lovoče. A v druhom rade tu prebehlo v mesiaci august výberové konanie na funkciu riaditeľky materskej škôlky. S vedúcou pozíciou v tejto škôlke sa po takmer dvoch dekádach lúčila aj doterajšia riaditeľka Valéria Mačugová. Končíte vo funkcii, ale neodchádzate zo škôlky, čiže ešte stále vás tu čosi drží. Táto materská škola mi prirastla k srdcu, ale keďže v tomto roku v jarných mesiacoch som dosiahla dôchodkový vek, rozhodla som sa ubrať trošku, prenechať priestor mladším a budem napomocná novej pani riaditeľke. Ako priznala doterajšia riaditeľka, v tejto materskej škole prežila bezmála prakticky celú svoju profesijnú kariéru. Prvý rok po skončení pedagogickej školy som pracovala v Spišskej Novej Vsi a potom sa otvárala táto materská škola v roku 1983. Hneď som tu začala pracovať a pracujem tu dodnes, čiže to je 40 rokov. Vo vedúcej funkcii som 19 rokov. Je potrebné zo strany zriaďovateľa poďakovať bývalej pani riaditeľke, pani Mačugovej za dlhoročnú prácu, ktorú odviedla od učiteľky až po riaditeľku materskej školky. A samozrejme poprieť všetko dobré, hlavne pracovné úspechy novej pani riaditeľke, ktorá vzýšla z výberového konania. Novou riaditeľkou, ktorá si zároveň v pondelok prevzala aj menovací dekret, sa stala víťazka výberového konania pani Katarína Dzurillová. Čo bola vaša motivácia prihlásiť tohto výberového konania? Tak určite taká životná šanca posunúť sa v tom svojom profesijnom živote niekam ďalej. Vyššie vyskúšať niečo nové, zúročiť to, čo som doposiaľ nadobudla. Nová riaditeľka pracovala na viacerých pracoviskách, naposledy v pozícii riaditeľky materskej školy v Dlhých Strážoch. Aj na základnej škole, vo výchove, taktiež mám skúsenosti z Inštitútu Juraja Páleša, kde som pôsobila 4 roky ako odborný asistent na katedre špeciálnej pedagogiky. Ako zdôraznila nová riaditeľka, pri príprave projektu do výberového konania vychádzala zo silných stránok a príležitostí tejto materskej školy. Čiže na tom by som chcela začať stavať, ďalej to rozvíjať, určite eliminovať také zápory. Na čo by som sa chcela hlavne zamerať, tak na takú spoluprácu s mestom ako s riaďovateľom, s ostatnými materskými školami, so základnými školami. Nám môže pomôcť podporou zaujímavých kružkov Centru voľného času. Takisto by som sa chcela zamerať aj na spoluprácu s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. V rámci prehliadky si primátor mesta a vedúca odboru školstva prezreli nielen priestory škôlky, ale aj priebeh vyučovacieho procesu v nej. Na to škôlke. Tešili ste sa do školky? Áno. Si sa tešila do školky? A aké boli prázdniny? Vynikajúce. A na pani učiteľky sa kto tešil? Ja. Ja. Čo tu teraz vy robíte? Kreslíme si, ešte máme sa s Legom. A ako je v škôlke dneska? Dobre. A na čo ste sa tu najviac tešili v škôlke dneska? Na divadlo. A ste konečne v škôlke? Hej, a my sa aj tešíme. A na čo sa tešíte? Že sa hláme. Ako pripomenul primátor mesta, táto škôlka, ktorá je najväčšou v meste, zaznamenala v tomto školskom roku nárast počtu detí až o 15. Ten nárast je pravdepodobne návratmi jednak z cudziny, alebo respektíve ubytovanie prisťahovalcov, predovšetkým z Ukrajiny, ktorí sú tu v Levoči a svoje detičky dávajú na túto školu. Čiže už ten nárast o 15 detí je pozitívom pre škôlku ako takú, aby sa zachovala, aby ostala tu v týchto priestoroch. A práve tie si po 4 dekádach svojej existencie už pár rokov pýtajú generálnu rekonštrukciu. Ale podľa tej výzvy, ktorá je teraz uverejnená, tu nám vychádza spolufinancovanie na úrovni 30 až 35%, čo je značná suma. A uvidíme, budeme tlačiť na kompetentných na ministerstve školstva, aby nevyčerpané zdroje, ktoré keď sa nevyčerpú, sa budú musieť vrátiť a keď ich máte vrátiť, tak radšej ich presunte do opravnených výdavkov žiadateľov a tým pádom aj tí žiadatelia aj tie samosprávy budú spokojnejšie. A na záver ešte prianie primátora mesta v úvode nového školského roka. Chcem všetkým pedagogickým, ale aj nepedagogickým zamestnancom, riaditeľkám našich základných a materských škôl popriať ešte lepší
školský rok 2023-2024, ako bol predchádzajúci, aby boli všetci zdraví, aby boli všetci spokojnejší. A jedným dýchom treba dodať, že toto prianie je rovnako adresované aj všetkým školákom i škôlkárom.